Komisia pre turistiku i grant zasedala v hoteli Neva. Bolo na komisii 7 členov. Dá sa povieť z môjho pohľadu, že komisia mala členov fundované, ktoré robia s tou problematikou a tak samo robia i po univerzitách, takže mali sme plnú diskusiu hodinu aj veľkého riešenia za to, že aj čujeme v väčších vystúpení od pána Fejsa i v ďalších vystúpeniach, že my zrobíme to, dodáme to, ale ešte neznáme, jakých podíl, z jakých grošej budeme to vydávať. To je najvážnejšie, čo nás môže posunúť, alebo budeme prekračovať na jedný misia. Tým nám sa treba rozobrať a aj komisia si dávala to za cíl. Pomenovali sme základné zámery a smerovania do roku 2023, do ďalšieho kongresu. Obsahuje to 7 takých volebných. Vítajte. Pane Kodeník. Za perše, na projekt je treba nám zrobiť tak, že by sme kumulovali pevné programy v rámkach významných udalostí. Robiť sa, čo ja znam, Vatra, ku tí významné udalosti, či v jednej krajine, či v druhej, či v tretí, previazati projektové riešenia, tak, že by ono podporilo danú akciu, danú aktivitu a že by z tej teritorii mohli vernúť nazad tú návštevu i tú aktivitu do tej krajiny, ktorá sa toho účastní. Je treba pomyslieť, že komisia postavila jak za cíl všetky projekty nasmerovať do mladých ľudí. Do mladých ľudí to značí študentov po štúdiách, tých, ktorí sa čujú Rusinami, ktorí majú blízko do Rusiniu, ktorých treba pochopiť, zainteresovať, ťahnuť do roboty, zistiť, do čoho ich srdce je a čo oni môžu pro nás zrobiť. To je osnovná idea projektovej komisie. Toto projekty, čo jak vydania, ako je tam brožúr a tak ďalšie, to chápame na domášní krajine. Za ďalšie, pri tých veľkých aktivitách, ktoré robíte či, ja neznám, Zeholubica letela, alebo na Ukrajine ďalšie, že by robili robočí warsztaty. Neznám, jak sa to však pomenuje, to znaczy robíme aktivitu pani Natálko čerez jakúcu sobotu, nedíľu, ale my ku tomu projektovo dáme warsztat príklad oblečenia, kroji. Znovu čerez mladých ľudí i čerez profesori, čerez znalcів, čerez tých ľudí, ktorí rozumia tomu, že by popredstavovali to a že by zainteresovali, že by rozšírili obraz tým ľuďom, mladým a znovu aj tým domášným, že by pomohlo štojsť do toho, že by teraz zrobili nové jakési obličivo pro sebe, že by to bol cíl projekt. A to tí účastníci môžu vystúpiť na aktivity, ktorá bude končiť koncom týždňa. Takže to je druhý moment. Tretí moment, že my máme dve možnosti. Prvá možnosť je, že my Svetový kongres sme zaregistrovaní na Slovensku. To značí, že my v prvším momente máme možnosť čerpať ísť
domášnych slovenských fondів pre kultúru národnostnej menšiny, ktorá je pri ministerstve kultúry. Tu je pravda vopros, že toto, ktoré budú komisii, alebo ktoré sú pri výberčí komisii, ktorá prideľuje financí, že by dumala na to a že by skomunikovali sme spolu, že by sme povili dobrý, túto aktivitu pre Svetový kongres my sme ochotní vytvoriť za takých a takých podmienok. Bo inakšie sa nepohneme z místa. My sme hovorili, že za 3 roky by sme dali 2 projekty, neberešovaný jeden. Budiš, minulého roku sme nepodávali, známe, čo bola pandémia, jedno druhé, takže budeme musieť toho roku do novembra, jak vyjdu dať taký projekt a hovorím so členami komisii sa dohovorili, že Svetový kongres je tu tiež a že vím bude robiť aktivity pre slovenské Rusiniu, ale aj pre zahraničných. Teda naše kolegium v Svetovým kongresi a vím i daje príkladovo 50 € dostane do projektu nazad ďalšie € za to, že sme povedali, že transport od tej krajiny, ktoré budú spolupracovať na projekte, sobie zaplatiať sami. To bude ich vlastný vklad. Takže jediný takú dorobu vedeme tých projektov. Druhý moment je projekt unijný. To je európejskej integrácii. A my tu máme a hovoríme, že Svetový kongres už sami názvy spadať do tej európskej integrácie. Že môžeme čerpať projekty. Ale tu dávame obraz pro našich poslancov, našich postov u parlamentoch domášnych krajín. Думаю, že Rumunia i Maďarsko majú takých rusínskych poslancov, poslov, že by nám znali, sme sa s nimi poradili, za jakých podmienok my môžeme dávať do tých projektov. Čo nám treba napísať? Jak nám treba napísať tento projekt? Či my potrebujeme takú garanciu do toho, či Svetový kongres dával projekt? A či mať pod kredit? Či môže čerpať zo unijných financií? To všetko nám treba znať. A na jaké fondy my máme napísať? Bo inakšie budeme hovoriť 5 kongresov a nikde sa nepohneme. Takže toto by poprosil nového predsedu, nové väčšina skomunikovať s poslancami. Dáte nás pri príležitostiach zasídať na Svetových rád razom do kopu, že by sme skomunikovali tieto veci, dojednali a znali to zrobiť. To je tílko a po ostatníku je toj, ktorým sa my hovoríme ja, čujú môže 4. kongres. To je webová storinka fungovania storinky Svetového kongresu. Je storinka polodoma Rusinami, ale na žáľ, vážené delegáty, tak poprosil vás, delegácii z krajín zastupných. My tam nič nedávame, my tam nič nenasvedčujeme. Môžeme mať techniku, akú chceme. Keď tam nič nebudeme dávať, ľudia nebudú znať, čo robíme. Hej. Tak nadarmo je toto tam popísané. Komisia doporučuje, príslušný komisii, ktorá to má na starosti, že by sme zadali molodom, ktorý snaží zrobiť takú storinku, že by to bolo i na YouTube, že by sme dostali informácií, že by sme dostali na Facebook a že by sme dostali na webovú storinku. Lebo toto informácie sa dávali, inakšie my molodých ľudí nedostaneme molodých ľudí do toho našho spýtnoho a oni môžu komunikovať i dnešní doby moderní len tak, že oni si podpíšu. Oni tam nebudú, no tak idť, budeš vidieť, jak musíme tam
žiť. Ďakujem vám.